V rámci projektu, ktorý teraz už v júni končí, sme mali 16 aut, ktoré 2 roky jazdili. Najazdili sme dokupy asi 230 km, keď to prerátame, tak to je nejakých 26-27 tón CO2 emisí tón ušetrených. Odskúšali sme si rôzne typy nabíjacích staníc, ktoré sme inštalovali, prevádzkovali, keď boli posadené, vymenili. Sú tam pomalé nabíjacie stanice, rýchlo nabíjacie. To, čo sa inštalovalo, ostáva napríklad na jednej čerpačke v Petržalke 1, vlastne bola prvá rýchlo nabíjacia stanica na Slovensku, ale to funguje, to pre verejnosť.